Pri jazzovej improvizácii sa používajú aj stupnice, ale hlavne sa rozmýšľa v tónoch akordu. A tie tóny akordu sú obaľované nejakými chromatickými. Dajme tomu, že mám napríklad C-dur akord a chcem zahrať tón G. Viem, že C-dur akord má tóny C, E, G, tak mohol by som zahrať takto, tieto tri, ale ja to urobím inak. Ja pred ten tón akordu dám jeho chromatické tóny. Dám chromatické 2 z dola a chromatické 2 z hora. Išiel som, toto sú 2 chromatické, double chromatic sa to volá. Z hora 2, vlastne z dola 2, z hora 2, až tak ten tón akordu. Mohol by som to dať takto, že z dola dám chromatický iba 1, z hora dám double chromatic. Išiel som z dola chromatický 1, double chromatic, naspäť z dola chromatický a takto na akordu. Hej. Alebo môžem urobiť, mám, ja neviem, E-moll akord. A urobím to isté. Z dola na ten E prvý tón dám z dola chromatický, z hora double chromatic, naspäť chromatický a takto na akordu. A môžem to spojiť s rozkladom akordu napríklad, čiže nerozložil som i hneď E-moll 7, ale prvý tón som si obalil tými chromatickými. A tak som dal rozklad akordu E-moll 7. Ale môžem dať aj 2 chromatické z dola, 2 chromatické z hora. Môžem si to meniť, ja chcem. Hej. Toto bolo ešte zaujímavejšie. 2 chromatické z dola, 2 chromatické z hora, naspäť 1 chromatický z dola a rozložíme ho 7. Jedna verzia alebo druhá. No a s tým sa tam treba hrať vlastne. Najprv na začiatok si treba zvyknúť, ja neviem, dať si len, chcem zahrať C-čko, no tak pred neho dám chromatický 1 z dola. Keď chcem zahrať E, napríklad C-dur akorde, no tak si dám len